Príjemný dobrý večer, vážení televízni diváci. Minulý týždeň, v piatok 13. sme oslavovali 100 častí. No a preto sa logicky táto časť bude volať 100 plus 1. Uvidíte v nej, čo sa nezmestilo do stovky, reakcie politikov a reakcie našich známych postáv. Takže máte sa na čo tešiť, zostaňte s nami. V dnešnom SOS 100 plus 1 uvidíte vyjadrenie niektorých politikov, vyjadrenie zo pár neznámych postáv a ešte aj to, čo nám zostalo z SOS 100. Takže neodchádzajte. Spýtali sme sa niektorých politikov, čo si o nás myslia. Prvý na zozname je pán Mikloš. Pokiaľ viem, darí sa vám, keďže z tých ohlasov, čo čítam, tak ste sledovaní. Najviac sa mi páčilo Cica nežer. To bolo, myslím, geniálne. Dva kone sa rozprávajú a Chromy hovorí slepému, spravme pár Dubicku. A ten na to, nevidím prekážku. Postaviť vedia snáď úplne všetko. Ale čo hovoria na humor? Ako sa nám páči SOS? No, je to opäť Charči? Á, Lati! Takže... Kamera! Kamera! Druhá! Tuto buď teraz, takto, no. Takže, keby som to SOS robil ja, Lajči... Á, Lajči! Tak... Truba, stoj teraz. Tak, keby som to ja robil, tak to by malo úplne inú, lepšiu úroveň. Ale na druhej strane som veľmi rád, že tí, čo to robia, hovoria o nás, čo to robiť vieme, pretože bez nás by to nebolo nič. Kamera! Karči, teda, Truba, nevadí! Na budúce si ukážeme, ako Karči bude rozprávať a nebude robiť takto rukami. Nebude gestikulovať vôbec. Lajči? Áno, Karči. A to sa dá? Nedá. Nevadí. Dovidenia. Dovidenia. Kamera. Tak napríklad toto sa nezmestilo do stovky. Pritom to bolo brilantné. Kúzelnícke číslo, aké ste ešte nevideli. Atrakce, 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 dámy a pánové, dobrý večer. Dovolte, abych se vám představil, jmenuji se Romano Pomajbini a tohle je můj asistent Josef Talostini. Potlesk! Ještě včera v Istanbulu, dnes v Bratislavě, uvidíte, co jste ještě neviděli, zažijete, co jste ještě nezažili. Dámo, vykouzlím vám růži, přijmete mou růži. A jedu, aha, tady nic a opa! Nevadí. Tady nic a hopa! Takové divné médium, pokoj, pokoj, dotřeští se, vše dobrý, dámo, soustřeďte se, ano, a tady nic a hopa! Velice špatné médium, Josife, vykouzlí dámě růži. Pozor na ty vibrace, pozor na ty vibrace. Lepší se, Talostini se lepší. Dámo, tady je ta růže. Včera v Istanbulu, dneska v Bratislavě. Večer je teprve v Plínci. Aj Zdenky Kramplovej sme sa čo to spýtali. Keď som doma, tak naozaj rada si zapnem tú televíziu a pozerám vás. Je to jedna z najlepších humoristických relácií, skutočne. Ja by som vám chcela zaželať veľa, veľa takých tvorivých nápadov, ale aj veľa objektov, ktoré budete môcť použiť vo vašej relácii. A najmä taký veľký entuziasmus, ktorý síce vo vás je, ale ktorý budete stále potrebovať. V zdravom tele zdravý duch. Ale ako je to so zábavou, hm? No, Mica. Možno ma nespoznávaš, ale nevadí. To naschvál, som tu inkognito. Odkedy som taká populárna, tak ľudia sa na mňa sápu na ulici, jak larvy tučné, ne?
Nežra to ne, ale sápať sa to áno. Podpisy, podpis karty, darčeky, nevím čo. Tak som ti povedala, potrebuješ masku moja. Som si stiahla týpka z interneta. Nejaký vojáček, maskáčo, hovorím si, bude nenápadný. Ale trdmakový, furt sa po mňa obzerajú, môžem sa vám ja na tú popularitu. Lenže odtedy sa mi do úz derú divné veci. Chcem ženám povedať, my sa nežer a místo toho poviem sociálny štát. Druhý pilier. Glendová Izabsta. A takto sa žiť nedá. Schizofrénia. A ty moja. Nežer, Glendová. Kaliňák, vidím ta. Nech sa páči, pokračovanie kúzelnického čísla. Nech sa páči. Prosím, ktorá dáma má kabelku? Kto má kabelku? Kabelku, nemáme kabelku. Kabelku, kabelečku. Dámo. Tady má dáma má kabelku. Zvedněte kabelku. Perfektní. Ano, znáte, Olga Belešová má kabelku, jo? Tak se jmenujete, že jo? Tak, vidíte to všichni, to vidíte? A pozor, moje médium. Pozor. Vibrace, vibrace. Talostiny. Otočené. A teď otázka pro něj. Dámy a pánové. Magické. Taloštiny má Olga Belešová, neboli dáma v takovým bílým. Kabelku má potlesk! Včera v Istanbulu, dneska v Bratislavě. Večer je to prvé plínci, pokračujeme dál. Dámy a pánové, jdeme dál. Co myslíte? Dámo, nechte tu kabelku nahoře pěkně, aby jsme viděli, co teda Taloštiny uhodne, co má dáma v kabelce. Co má dáma v kabelce? Taloštiny, co má dáma v kabelce? Prosím, ticho, jeden. Co má dáma? Co je toto? No, mobilní telefon. Dámo, máte mobilní telefon? Nemám. Vy nemáte mobilní telefon, ale určitě v té kabelce někdy byl mobilní telefon. On cítí jeho pach. Ano, je to tak. Potlesk. A to je čerte prvé plínci. Dámo, co má dál dáma v kabelce? Co má dál dáma v kabelce? Zkus, zkus. Talosiní, soustřece, soustřece, soustřece. Ano, ano. Co je tohle? To je od Porsche, nebo co to je tohle? Klíče, dámo. Máte klíče v kabelce? Ukažte, prosím, všem klíče. Potlesk! Včera v Istanbulu, dneska v Bratislavě, večer je dobré plíci. Jdeme dál, ano. Dej tam vibrace, vibrace. A teď nám Talostiny řekne, dámo, máte peněženku? Máte nějaký peníze u sebe? Mám. Máme. Talostiny, prosím, řekni mi tady, kolik má dáma u sebe peněz? 1922 korun! Ukažte, prosím, kolik máte peněžen. Ukažte všem. Máte tam 1922 korun. Přesně, Talostín to cítí. No, tak dámo, máme, prosím. Tisíc máme. Máte tam 1922, přesně. Nemůžete vyloučit, že jste tam měla určitě 1922 korun. Někdy tam určitě bylo, no, že jo? Ano, někdy, je ano. To pravda? Je? Je. Tak je. Prosím vás. Ještě ráno. Příště zákerně nemanipulujte s peněženkou před kouzelnickým číslem. Další politik a vyjadrenie Samo Bravo. Mám 10-ročnú dcerku, ktorá je zbláznená do toho, tak povinne musím s ňou, ale ináč baví ma to. Vtipov, vtipov poznám veľa, ale napríklad mne sa veľmi páči taký ruský rozhovor vo vlaky. Zrastujte, Anna Petrovna, kuda vy jedete? Ja jedu z Moskvy v Leningrad. A vy kuda jedete? Ja z Leningrada v Moskvu. Raz ticho, ticho a odrazu. Kakája balšaja technika. Вы едете из Москвы в Ленинград, я из Ленинграда в Москву, а вот мы в одном поезде. А последняя иллюзионистическая всувка. Вчера в Истамбулу, днеска в Братиславе. Дамы и пановы, вечер это первые флинцы. А теперь потребую добровольника. Вы, пойдите сюда. Pojďte sem, pane. Máte krásný bílé sako. Pojďte hezky sem. Pojďte sem, nestýpe. Mám si pro vás dojít. Prosím, dokud mi to mluví. Pojďte. Potles pro pána. Vás není slyšet. Talostiny, mikrofon mu vykouzli. Potlesk! Takže,
Do tohohle se mluví, panáčku. Tak, pane, teď nám řekněte, řekněte nám hezky, pane. Máte krásný sako. Co tak děláte? Jste manažer, nebo co děláte? Co děláte? Šofér. Řidič! Jo, co řídíte? Auto. Auto, jak se řídí auto? Ukažte nám, jak se řídí auto. Hezky, potlesk! To znamená, pane, že k svému povolání potřebujete ruce, jo? Kterou ano. Víc, kterou víc? Tak obi dvě. Obi dvě? Zvedněte levou? Zvedněte pravou? Pravák nebo levák? Pravák. Vememe vám pravou! Teď mu vememe pravou ruku, dámy a pánové. Teď uvidíte, co jste ještě neviděli. Včera v Istanbulu, dneska v Bratislavě. Pán přijde o svou pravou ruku a zapětí dostane zpátky. Poprosím, gilotinu! Pane, podívejte se, to je náš nástroj. To je krásná gilotinka z 18. století, používali ještě Richelieu pro nezbedníky. Takže podívejte, panáčku, vy tam dáte svou ručičku, my vám to předvedeme. Talostini, dej tam, já nevím, co dáš, okurku. Podívejte se, krásně švédská ocel a jedem okurka. Jo, hezky. Chcete vidět, já nevím, co chcete, rajče nebo dáme mrkev, mrkev, dáme mrkev. Dáme mrkev, podívejte se. Hezky! Tak, panáčku, a teď, prosím vás pěkně, řidiči. Pojďte, dejte si tam ručičku. Pěkně dáte ručičku, dámy a pánové. Teď prosím pozor. Včera v Istanbulu, dneska v Bratislavě. Pán dává svou ruku do gilotiny. Poprosím, virbel! Jsme připraveni. Jedem, jedem, jedem! Hezky, potlesk! Fuj. Tak nebude řídit. Automobily bude řídit tramvaj, no. Ha, potlesk! Včera v Istanbulu, dneska v Bratislavě, večer je to prvé plíci, kde jdeme dál. Vrchol dnešního večera, teď uvidíte mé médium jako zmizí. Josife, zmiz. Hej, Josife, žádný stopy tady nenecháváme, vem ten stolik. Istanbulu, dneska v Bratislavě. Naschledanou příště. Ahoj. Aj pána Slotu sme sa spýtali, čo si o nás myslí. Niekedy sa veľmi rád pozriem, ja sa aj zasmejem doslovne. Myslím, že ale tá slečna, čo je medzi vami, je jednoznačne jednotka, tá je najlepšia. Skutočne by som chcel zablahoželať vám, celému kolektívu, pretože z tých humoristov, ktorí sú na slovenskej scéne, nehovorím, že ste úplné hviezdy, ale ste jednoznačne najlepší. Takže vám prajem, aby sa vám čím viacej darilo, pretože toho humoru je stále menej a menej a tých hlupákov medzi nami je stále viac a viac. Ja som strašne slabý na vtipy. Fakt neviem hovoriť vtipy a o to radšej sa pozerám na tých, ktorí to vedia. Pani Rúženka a Klárika nám zanalizovala SOS aj z tej horšej strany. Pochválen SOS, pochválen. Na veky SOS, na veky. Ako moja? Ale po starom, nuda. Nuda, no aj keď ja musím povedať, že SOS patrí vo verejnoprávnej k mojim obľúbenejším formátom. Aj keď ja som taká uletená, mňa to ťahá viac do absurdity, skôr k tým Monty Pythonom. No ja mám zase radšej českú sódu. Hej? Hej. No ja sa zoznávam tie karlovarské liečivé pramene. No takto by som povedala, mám pre vás taký message. Želám vám SOS ešte minimálne ďalších 100 častí.
A vy vo vedení, digitalizujte, moji, digitalizujte, svet nespí. Radím ti, ponáhľaj sa, lebo môže byť neskoro. No na čo sme si kúpili tie televízory HD Ready? No presne. Tak. A čo budeš variť v nedeľu moja na obed? Digitalizáciu? Nie, HD Ready! A ebenci? Našim otázkam sa nevyhol ani bývalý minister životného prostredia. No tak páči sa mi, tak, ale nevedel by som na niektoré vaše otázky odpovedať, napríklad to, čo ste dávali o TV jedničke a takéto, takže mnohé otázky sú pre mňa veľmi zložité. Čo, my sme mali také, že z té vydanie relácie, niečo by ste nám zablahoželali k tej stovke, zablahoželali? No ešte jednu stovku. Minimálne? Minimálne. Na záver, keďže sme humoristická relácia, nenapadne vás nejaký vtip, ktorý by ste nám dali do relácie? No, možno len teraz som začal rozmýšľať o klimatických zmenách, tak teraz s klimatickými zmenami, že aký vtip by ma napadlo. Ej. No počkajte, čo by som, aby bolo slušné, lebo neslušné poznám. No, že keď zomrel Brežnev, dobre? Super. Keď zomrel Brežnev, tak sa dostal do neba a teraz tam sa stretol so Sulejmanom II, ktorý proste okupoval Uhorsko 150 rokov a pýtal sa ho, že no, počúvaj, Sulejman, ako je to možné, že ty si okupoval Uhorsko 150 rokov a aj tak tam v tej strednej Európe teba tak nenávidia ako mňa. My sme tam boli 20 rokov a nás tam strašne nenávidia. No, že to má niekoľko príčin, ale tri hlavné ti poviem, že za prvé, my sme tureštinu nezaviedli ako povinný jazyk na maturity, hej. Za druhé, my sme bitku pri Moháči nechceli, aby oslavovali v strednej Európe ako deň oslobodenia. A za tretie, no my sme nikdy nehovorili, že tam budeme len dočasne. Pán Lipšic nám tiež povedal vtip. Krátky, ale dobrý. Považujem to za jednu z takých najvtipnejších relácií, ktoré sú v našich médiách. Rád by som zavinšoval SOS, aby minimálne ďalších 100 vydaní prežilo v dobrej inšpirácii. Lebo na humor je potrebné najmä mať dobrú inšpiráciu. Príde do takého podniku taký starší pán, menej vlasov, taký tučnejší, menší, s takou mladou, vysokonohou blondinkou, príde čašnička a spýta to, čo si dajú. Ona hovorí, dáme si párky. Čašnička zapýta, chren? Chren si dá tiež párky. Úplnou náhodou sme sa vyskytli v jednej reštaurácii. Tak sme sa spýtali na názor čašníka a aj hostia v reštaurácii. Pán hlavný! Čo chceš? Chcú sa nás spýtať, že čo si myslíme o SOS. Jaj? No. Čo sa tak sichtíš? V tej polievke mi pláva mucha. Kde? V polievke. Ne. Áno. No to není mucha. To je mucha. No to není mucha. To je mucha. To nie je mucha. To je mucha. To je mesiarka. No dobre, tak mesiarka, ale mesiarka do polievky nepatrí. To je jedno, aj tak sa to nedá jesť. Aha. Žer. Čo by nám zablahoželala k stovke pani Radičová, sa dozviete práve teraz. K humoru som mala blízko a mám stále bližšie. Veľmi fandím reláciám, ktoré majú dva rozmery. Prvé zasmiatie a potom asi o deň neskôr ďalšie zasmiatie. A myslím si, že v SOS sa tak dvakrát do mesiaca aj takýto efekt podarí. Takže držím palce. Boh stvoril Adama a potom, aby mu nebolo smutno, mu stvoril Evu. A Adam sa na ňu pozrel a prišiel za Pánom Bohom a hovorí, ja ti chcem strašne, strašne poďakovať, ale prečo si ju urobil takú nádhernú? No, aby si ju mohol milovať, Adam. O dva týždne príde Adam úplne nadšený, zaľúbený a hovorí, dobre, ale prečo až takú krásnu? No, hovorím ti, Adam, aby si ju mohol milovať.
O 3 mesiace príde Adam nie práve v najlepšej nálade, pomerne teda dosť zúrivý a hovorí, dobre, pán Boh, to je výborné, krásna, to je všetko fajn, ale prečo takú hlúpu? No, vieš, Adam, aby ona mohla milovať teba. Bratia Farkašovci nás chvália. Neviem, či je to vlastne dobré. No, sledujem pravidelne, ne? No, každý štvrtok. No? To kúkame, no. Najviac sa mi páčia tí dvaja debili, víš, ty debili, víš. Áno, vím, ty čo one niečo akože furt robá, ne, a furt to doseru, ne. Počkej, jak sa to volá? Ne, nevím, no. Podľa toho herca, na Pantik? Ne, Pantik, ne. A Paris Hilton? Ne, Pikachu, ne. Pomajbo, jasne, no. Ty Pomajbo, ten je tvrdý, ty. No. Ešte ten robí aj to niečo za niečo, ne? No. Aj tam je tvrdý. Tam je veľmi tvrdý, veľmi tvrdý. No. Ty, počúvaj, aj my robíme niečo také, že niečo za niečo, ne? Len ako najlepšie je, keď my nedáme niečo nám akože veľa, ne? No. To bol ako for, leciky. Toto bol for, pučo? No. Že to je dobrý for, toto. Však, ale sa musíš smáť potom, ne? Ako. Tak hlas dopredu, ne, že for. Ty počúvaj, ty nemáš číslo na tú vašu, vieš, tú macatu, vieš. To je dobrá, no, to je dobrá. Tu by som ja dal dole, vieš, ne, by sa tešila, ne? A ja by som ju dal dole. No, vidíš, no, tak by sme ju tak ako s Lacikem, akože traja do troj, vieš, tak akože ju dali dole. Podľa mňa by sa tešila. Víš čo? Myslím, že by sa tešila. Že vraj nás pán Kaliňák pozerá pravidelne. Spýtali sme sa ho na to. Dokonca prvé dva diely mám ešte aj na kazete nahraté. Prvé dva diely? Však to boli strašné, ne? No prečo? Všetko má svoj vývoj. Náhodou už vtedy to bolo niečo nové a podľa mňa to bolo veľmi vtipné už vtedy a to, že sa to vylepšuje časom, je iba dobre. Predovšetkým, aby vám vydržala invencia, aj vtipné nápady a hlavne, aby to z té nebolo vlastne posledné. Takže veľa zdaru a myslím si, že aj politici sa tešia z tej relácie, pretože majú sa možnosť vidieť úplne v tom inom svetle a niekedy sa zasmiať aj sami sebe. Bývalý minister obrany sa nezdráhal s odpoveďou na naše otázky. Som takmer pravidelným divákom vašej relácie, ale samozrejme pozerám iba tie relácie, v ktorých nekritizujete mňa alebo neporadujete mňa, ale ostatných politikov, takže určite si to rád pozerám. Ja vám držím palce v tom, aby ste mali minimálne sté výročie vašej relácie a ja si myslím, že pri takej práci, ako robíte, tak aj sa toho dožijeme možno. Ďakujem veľmi pekne. A nejaký ten teda vtip na záver? Napadne vás? Že teraz nie, ale keď si počkáte na zasadnutie parlamentu, tak určite nejaké budete počuť. Na názor z kaderníctva sme sa prevelice tešili. Tak sme si tam zašli a spýtali sme sa. Už môžem? Nejako... Ja čomu sa ja budem vyjadrovať? Čomu? Oni to aj tak potom prekrútia, postrihajú a nakoniec toho vidie, že čo som si naozaj myslela. No ale to sa ja môžem. A vôbec ja takto ani neafektujem normálne. Však ja normálne hovorím a neviem, prečo to vyzerá tak, že ja keby ja afektovala. Však ja som minule kúkala, jak sa to volá tá ona to... Bajlalando, alebo tak nie ja. Však to je oveľa vtipnejšie. To, a ne toto, jak tu však ja tu učinkujem len kvôli peniazom. Však človek musí z niečoho žiť, ne? A keby ja som tu fuňu mi tam nedali. Ne, oni mi tam šmrcnú a nevyzerá, jak ona transvestita. Však tá Magalová sa s ňou ani s ňou nehovorila s fuňou, ale sa mňa hlavne vedie sa skameratila, tak asi na mne niečo bude, ne? Asi nejsem úplne vytretá, keď sa so mňou tam bavila za kulisy. Mi hovorila recept na štrudlu. Kudni šapa. Ne, ale hlavne všetci si všimnajú, ja afektujem a nikto si nevšimá, jako, že čo hovorím, tú myšlienku. To si už nikto nevšimá, všetci len... One budú do mňa pindať, ne? Že jaká ona, sprosta. Čiže ani takéto vlasy nemám, to ma všetko donútili si spraviť, aby to bolo jako komické. Čo je na tejto onej komické? Kokos, to čo je za relácia? Kde sme sa to ocitli? Jako myslím, táto civilizácia. Pani Vášariová sa nám dokonca ospravedlnila, že nebola na predstavení. Nevadí, možno na budúce. Ja by som vám veľmi poblahoželala, aby ste zostali slobodomyselní, aby ste sa nenechali vtiahnuť do nejakých
ideologických sporov, lebo keď začnete to robiť, celý humor stratíte. Takže ja vám prajem, aby ste zostali veľmi taký hravý a slobodomysel. Keďže žijem s humoristom, no, veľa si toho neužijem, toho humoru, tak ja viem, že to je veľmi ťažká práca, pretože rozplakať ľudí je veľmi ľahké. A inteligentne rozosmiať veľmi ťažké. Pani Tótovej sa evidentne nedotklo, že sme si z nej párkrát urobili srandu. Pozerám, pretože humoru je v živote málo a treba ho. A aj ten politický je vhodný. A veľmi rada konzumujem humor, to znamená, že som priaznivcov vašej relácie. Tak, a toto bolo dnešné SOS 100 plus 1. Dúfam, že ste sa bavili. Vidíme sa znova o týždeň. Ale o 9. Tak zatiaľ. No. Teraz čo mám hovoriť? No. Možno ma nespoznáte. Keď sa nemôžem spriať, ja si roztrhnem jazvu. No. Možno ma nespoznáte. Tak to bude na dlho. A ja sa ponáhľam.